Hľadám si partnera. Nie ja, jedna z mojich klientiek. OK, a aký by mal byť? Vieš, mal by vyzerať takýto, mal by mať také oči a takto by sa mal Moment, ja sa ťa nepýtam, ako má vyzerať. Ja sa ťa pýtam, aký má byť. To znamená, má byť všímavejší, má ťa viac počúvať, má byť výrečnejší, chceš sa s ním veľa rozprávať, má mať kapacitu vôbec počúvať ťa, má mať kapacitu premýšľať nad niečím. Chceš, aby bol manuálne zručný? To je to, aký má byť, nie ako má vyzerať. Pretože keď mi povieš, aký má byť, tvár toho partnera môže vyzerať úplne ináč, ako si ho ty teraz predstavuješ. Pretože ak ty chceš od partnera, aby nad nejakými vecami popremýšľal, tak jednoducho musí mať určitý typ čela. A tak ďalej. Pre viac informácií ma sleduj.